Nevrca, máš rakovinu, nie Parkinsona. Čo, kašlem na teba, ty si chcel portrét. Môj zlatý, vieš čo, dve veci. Poprvé, chcel som, aby si ma nakreslil len preto, aby si sa ty ukľudnil. Už 3 dni tu beháš ako nejaký futbalový fanúšik, ktorý nemá komu rozkopať hlavu. Čo, na budúce mi nerob žiadne láskavosti, dobre? A po druhé, keď chceš kresliť objekt, ktorý sa nehybe, chod za Jenny, dobre? Obaja vieme, že to nie je o mne, ale o nej. Máš výčitky. Poč. No, dobre, zrekapitulujeme si to, okej? Zobral si Jenny na Halloween a von, alebo na teba. Ja som bol zásadne proti. A toto je výsledok, hej? A ty teraz nevieš, či môžeš za to, ako na tom je, ale zožieraš sa. Neviem. Celé telo mi hovorí, že by som si to mal vyčítať. Prosím ťa, tvoje telo by malo ísť do basy za zločiny proti tebe. Alebo by malo len tíško múčať. Mysli pozitívne, prosím ti. Problémov budeš mať ešte dosť. A špeciálne, keď Jenny bude chcieť dieťa, svadbu a potom rozvod. Prečo ma kreslíš na vozíku? Ešte raz a bez neho. A nech som vyšší. Papír znesie veľa.